pomocou týchto dvoch metrík, ktoré vám ukážem, 10% majiteľov investuje desiatky tisíc eur s chladnou hlavou a získava naspäť mnohonásobne viacej. Moje meno je Dominik Žufa, som spolumajiteľom leadovej agentúry Vision X-Lab. Našim klientom sme doručili viac ako 21 000 leadov, investovali viac ako 240 000 eur do kampaní a vygenerovali viac ako 2 milióny eur v obrate. Tieto dve metriky sú náklad na získanie zákazníka a na druhej strane celoživotný hrubý profit zo zákazníka. V anglickom štýle je to cost per acquisition a lifetime gross profit. Tam vidíte vlastne rozdelenie a tie značky, tak aby ste chápali, keď to vidíte niekde inde. V princípe, čo to znamená? Náklad na získanie zákazníka sú základné náklady spojené s získaním zákazníka a sú z marketingu a obchodu. To znamená, nerátate tam fixné náklady, ako sú nájmy, elektrina a voda, iba priamo spojené. A na opačnej strane celoživotný hrubý zisk, kde primárne rátate obrat vygenerovaný zo zákazky minus priame náklady spojené s doručením zákazky a tú životnosť toho zákazníka musíte zarátať v tom. To si hneď ukážeme. A v princípe, čo to znamená u klientov, alebo čo to znamenajú tieto dve čísla v princípe, funguje to ako stroj. Určite ste počuli o investovaní, dáte euro dnu, získate 5 naspäť. Vlastne toto je rovnaký princíp, ale v biznisu, alebo teda v marketingu. Čiže za 1 euro v marketingu, za náklad za získanie zákazníka 1 euro, získam 5 eur v hrubom profite v rámci celoživotnej hodnoty. To znamená, snažím sa zistiť, ako veľmi profitový je vaša investícia do marketingu. Funguje to úplne rovnako, ako vidíte, tu je len nejaká mašinka, dáte jeden žetón dnu, vypluje vám 5 žetónov na druhej strane. A koľko vám vypluje žetónov, tak je to o tom, ako je efektívny máte tento systém. Na to sa pozrieme tiež. Čo to znamená? Náklad na získanie zákazníka rozdelený do nejakých metrík. Je to marketingový rozpočet, predajný tím a aplikácie na software. Nižšie si ukážeme, ako sa to počíta. Celoživotný hrubý profit sú dva typy. Jeden máte, kde máte vlastne mesačnú zložku, to znamená, predávate produkt za 100 eur mesačne a klient je s vami 10 mesiacov. To znamená 100 krát 10 a máte tým pádom 1000 eur celoživotnú hodnotu zákazníka. Ideálne chcete mať tú hodnotu zákazky v hrubom profite, aby ste nemuseli riešiť, lebo samozrejme poznáme, aké sú rozdiely medzi obratom a profitom. Čiže to je jedna. Vlastne druhá je počet obchodov. To znamená, v princípe máte firmu, ktorá vás nakúpi napríklad raz a následne v priebehu ďalšieho mesiaca nakúpi dvakrát za väčšiu položku a o pol roka nakúpi za inú položku. Vlastne tam je nevýhoda toho, že nemáte to tak ľahko strekované, musíte si to zapisovať, musíte si prejsť napríklad posledné faktúry za rok a získate túto hodnotu. Tu máte ešte viacej rozpísané tie veci. A priemerná hodnota vlastne z obchodu, z jednej objednávky a vlastne všetky obchody spojené s tým daným klientom. Na druhej strane máte životnosť zákazníka, aj to som spomínal, že vlastne objednávka krát počet mesiacov napríklad a frekvencia nákupov, počet mesiac intervaly, ktorý kupuje službu. Tu sa dostávame do toho, ak neviete, napríklad spúšťate nový produkt a aktuálne ešte neviete, ako dlho s vami sú tí klienti, že to postupne pribúda, tak je tam super vec, ktorá je vlastne odpadovosť a v princípe si to vysvetlíme hneď. Príklady, ako som spomínal, máte priemernú hodnotu z hrubého zisku 300 eur krát 10 objednávok, celoživotný hrubý zisk je 3000 eur. Priemerná hodnota z hrubého zisku z obchodu, 300 eur krát 8 mesiacov, znovu 2400 eur, celoživotný hrubý zisk. Super vec. Následne, odpadovosť, keď neviete, ako dlho sú s vami vaši klienti, tak využijete odpadovosť. To znamená, úplne jednoducho vysvetlím, máte začiatok mesiaca a koniec mesiaca, alebo začiatok obdobia a koniec druhého obdobia. Zoberiete začiatočnú hodnotu a koncovú a odpočítate ich. A na konci vám vyjde zostávajúca odpadovosť, to znamená 20 a minus 15 je samozrejme 5, zostávajúcich 70%, odpadovosť je 25%. Potrebujete tú percentuálnu hodnotu a následne ju vydelíte 1/% a vyjde vám, za akú dobu vám odpadnú všetci klienti. V princípe, znovu jednoduchý príklad, keď máte 10% odpadovosť, tak každý mesiac vám odpadne 10% klientov. A keby na začiatku mesiaca máte všetkých klientov prvého mesiaca, za koľko mesiacov vám odídu všetci. Čiže 10%, logicky poviete 10, 10, 10, 10, čiže vlastne za 10 mesiacov vám odídu všetci. Hej, jednoduchý princíp a tým pádom viete životnosť vlastne všeobecne tých klientov
A to je tiež super metrika, na ktorú treba zvyšovať alebo znižovať podľa toho, čo potrebujete. Tým pádom máte 4 mesiace, priemerný hrubý zo zákazky máte 3000 eur, voľa máte 1200 eur celoživotný hrubý profit. A tu máte ešte započítame nejakými nákladami, priemerný príjem z obchodu je 5000 eur, frekvencia nákupov je 3 objednávky, to znamená 15 000 eur, náklad na získanie zákazníka minus provízia z predaja máte 13 600 eur. Super, teraz sme si ukázali, ako získate celoživotný hrubý profit, poďme sa pozrieť na náklad na získanie klienta. Znovu úplne jednoduchá vec a ukážeme si ju od základov. Čo to znamená, proste koľko vás to stojí, koľko musíte dať do kampaní na to, aby ste získali naspäť klienta. Hej, tu je jedna varianta príkladu, kde máte cost per lead, cenu za jeden lead, viete si to nájsť v kampaniách, dáte 20 eur, dáte delené úspešnosť obchodníkov, teda 20%, vyjde vám náklad na získanie zákazníka 100 eur. Hej, to je jedna varianta, ako to môžete vypočítať. Druhá varianta napríklad je, že vypočítate toto plus províziu obchodníkov, ak to tam chcete počítať. Čím viacej dáta máte, tým je to presnejšie v rámci celej firmy. Čím menej tých dát ako provízia obchodníkov, napríklad ďalšie náklad na agentúru tam dáte, tým je to priamejšie na vlastne priamo akvizíciu v rámci akože kampane plus obchod iba. Čiže dáte tú províziu pre obchodníkov a znovu vám vyjde 20 eur oddelené 10%, čo je 200 plus 500 eur, máte 700 eur. Náklad na získanie zákazníka dám 700 eur, príde mi nový klient. Posúvame sa ďalej. Ak vy neviete vlastne úspešnosť obchodníkov, neviete ešte toto prepočítať alebo nemáte to zapísané, v pohode, znovu si vieme pomôcť a vieme to vypočítať týmto štýlom. Teda zoberiete marketingový rozpočet za dané obdobie, napríklad posledný mesiac, ak ho máte uzavretý v obchode a vydelíte ho počet získaným klientom. Hej, čiže 5000 eur delené 10 získaných klientov, máte 500 eur na získanie klienta. Viete to znovu obohatiť províziami napríklad obchodníkov, nákladom na agentúru a vlastne dáte to dokopy, vydelíte to počet získanými klientami, či vám to vyjde 700 eur. Hej, je to veľmi jednoduchý princíp. Znovu, myšlienka toho, chcete zistiť, koľko vás stojí získať jedného klienta. Aby sme to dali celé dokopy a mali ste ucelenú myšlienku, tak tu je ukážka toho, vlastne ako tie dve čísla sú v kope. A predtým, než vám vlastne poviem k tomu nejaké informácie, tak veľa majiteľov toto nechápe a nevníma to, nezaoberá sa týmito číslami. Je to veľmi dôležité, lebo vám to dáva kľud na to, aby ste mohli s čistým svedomím investovať do kampaní a viete, koľko z toho klienta zarobíte za celú jeho životnosť. Je tam aspekt cash flowu, aby ste proste udržali tú firmu v chode, ale keď viete, že zarobíte z toho klienta 6000 eur za pol roka, za 3 mesiace, za mesiac, tak viete, že z tie peniaze zarobíte. Tým pádom vy by ste mali byť ochotní investovať určitú zložku z toho zarobeného pre investíciu do marketingu, aby ste získali toho klienta ďalšieho. A to je vlastne úplne jednoduchý princíp, len veľa ľudí ho nechápe a tým pádom sa bojí investovať, lebo nevedia, lebo si myslí, že marketing je fakt len čisto nejaká čierna ovca, ktorá proste pobehuje a raz vám niečo vypluje, raz nie. Ale je to fakt stroj, ktorý keď vyladíte, chápete, máte tam senzory, diagnostiku ako na aute, tak viete veľmi ľahko s ňou operovať a viete ju aj opraviť, keď sa niečo posere. A tu máte príklady, to znamená náklad na získanie klienta máte 500 eur a 600 eur je celoživotný hrubý zisk a vidím vám pomer návratnosti 1:1,2. Toto je zlé. Stretávame sa s takýmito firmami na úvodných konzultáciách a je to fakt zlé z pohľadu toho, že vy zarobíte strašne málo, tým pádom máte veľký risk, s ktorým idete do tej akvizície, do získavania klienta a ťažko sa vám potom bude obchodovať, ťažko sa vám bude manipulovať s firmou, nemáte peniaze na investície, nemáte peniaze keď vám niekto nezaplatí faktúru. Proste sú to náročné veci. Tu treba veľmi dobre pozrieť, či viete znížiť náklad na získanie zákazníka, ale je to druhoráda vec. Prvoráda vec je, či viete zvýšiť ten hrubý profit. Predávať drahšie veci, predať viacej veci, predávať iný predmet, urobiť väčšiu službu, obohatiť tú službu, prakticky získať z toho klienta viacej peňazí, ale samozrejme za výmenu nejakej hodnoty. Toto vám veľmi pomôže a dostanete sa napríklad na čísla 500 a 3000 eur, kde už to je 1:6 a je to zdravé. Vy sa potrebujete ideálne pohybovať od 1:5 a vyššie. 1:3 je v pohode, keď vlastne udržujete tú firmu už v nejakom škálovaní, ale 1:3 je fakt spodná hranica, 1:5 a vyššie sa chcete držať. A ak sa dostávate do ďalšieho príkladu, čo je 200 eur na náklad na získanie zákazníka a celoživotný hrubý profit je 8000 eur, tak vám gratulujem, máte brutálne profitový biznis, či už pre investorov alebo pre vás
a máte aktuálne návratnosť alebo pomer nákladov na získanie zákazníka versus celoživotný hrubý profit, máte 1:40. A poviem vám, prečo to je tak brutálne. Lebo vy viete, že za každé 1 euro, čo dávate aktuálne do celkovej tej akvizície, získate 40 eur naspäť. Čo to hovorí? Vy viete extrémne veľa peňazí investovať, aj keby sa polka veci pokašle, posere, tak máte stále 1:20 návratnosť. Vám to dáva kľud na duši na to učiť sa na marketingu, učiť sa na tých veciach, zobrať človeka nového a stále vám neubudne z tej služby, neubudne vám z toho profitu na to, aby ste vedeli mať kľudný spánok a riešiť tie veci ďalej. A vždycky je to primárne riešte získať viacej peňazí z klienta, zarobiť viacej tomu klientovi, aby ste vám dal väčšiu odmenu. To vám dá kľud na duši. A jak ste v tej prvej situácii, znovu opakujem, kúknite si vaše čísla, prehodnoťte ten produkt, prehodnoťte to, čo robíte, aby ste našli vlastne ten správny pomer. Lebo ak nemáte toto, váš biznis nikdy nevyrastie. Lebo vy nemáte cash na to, aby ste ho postavili, aby ste ho vybudovali. A bežne náklady na zákazníka sa v B2C v koncových zákazníkoch sa pohybujú úplne v pohode od 30 do nejakých 200 eur, úplne v pohode. A u B2B sa to dá pohybovať od 200 do nejakých 5000 eur, kde máte fakt že veľké ceny pri nejakých veľkých firmách. Ale úplne v pohode pri bežných nejakých produktoch, ako sme my, sa budete pohybovať od 200 do 1500 eur v rámci nákladu na získanie klienta, to vám chcem povedať. A celoživotný hrubý profit je už proste na vás. Čiže to je veľmi podstatné. A viete si to aj vygoogliť, že nie sú to veľmi priemerné veci, čiže keď sa spýtate kolegu z nejakého iného odvetia, tak vám pravdepodobne povie, že má veľmi podobné čísla, ak je v tom istom sektore, ak to robí dobre. To je všetko, ďakujem krásne za váš čas a ak máte nejaký nápad alebo niečo, čo by ste nepochopili, kľudne napíšte komentár, budem sa tešiť a vidíme sa v ďalšieho videa.